Vítajte v dnešnom tutoriáli, ktorom si ukážeme, ako sa tvoria takéto jednoduché rámčeky. To je prvý. Toto je druhý. A nakoniec tento tretí. Postupne si ich všetky ukážeme, takže môžeme začať. Odomkneme si túto vrstvu. Stlačíme Ctrl. Dáme novú masku, aby sa nám uložilo pod ten obrázok. Vyplníme si ju bielou farbou. Dáme na tú vrchnú vrstvu. Dáme si výber. Dáme na tú rýchlu masku tlačítkom Q. Ideme na filtre, dáme si galéria filtrov. Tam si vyberieme niektorý. Vezme tento. Masku zrušíme cez klávesu Q. Pridáme masku, aby sa nám to tam aplikovalo. Dvakrát naklikneme na túto masku. Znížime denzitu, tak na polovičku. A rámček máme hotový. Ideme si teraz druhý rámček spraviť. Takže vytvoríme masku pre tento prvý obrázok. Podržíme klávesu Alt a klikneme na tú masku. Keď sa vám prepne. Zvolíme si filter. Vykreslenie vlákna. To si nadstavíme, aké husté majú byť. Dáme na nejakých 18, dáme OK. Dáme zrušiť túto viazanosť, aby sa nám to aplikovalo teraz už len na túto masku. Podržíme klávesu Ctrl-T, to je na transformáciu, a držíme Ctrl-Shift-Alt a zväčšujeme. Otočíme si to. Ešte môžeme zväčšiť. Tak. Potvrdíme OK. Teraz si dáme, prepneme výber laso. Astro laso. Spravíme si také vlnovky. Dobre, zatlačíme pravou myš a prelnúť okraje. To si dáme o nejakých 50%, 50 obrazových bodov. Dobre, teraz podržíme klávesu Ctrl a Delete. To musíte mať prepnutú čiernu farbu, iné sa vám to sfarbí do čierna. Keď to budete mať opačne. Označenie zrušíme cez Ctrl-D. A teraz si zvolíme štetec. Vyberieme si nejaký na rozmazanie. Asi takýto. Krytie si necháme na 50% a prejdeme len takto po okraji. To si musíme prepnúť na bielu.
Dobra. Druhý rámček máme tiež hotový. A ideme si teraz ten posledný. Toto všetko môžeme zrušiť, odstrániť. Dobre. Takže teraz tam ideme dávať vzor. Tu si prepneme nástroj obdĺžnik a tu si prepneme na cestu, ideme si definovať cestu. Musíme teda do novej vrstvy. Dobre, na tej novej vrstve budeme definovať tú cestu. Takže takto by to mohlo byť. Prepneme si na štetec a zvolíme si nejaký vzor, ktorý sa nám tam bude zobrazovať, alebo ktorý sa bude vykreslovať. Povedzme tento. Tu si ešte nadstavíme tú stopu. Toto si môžeme vypnúť. Kdyby tu nemal tie stopy, tak zase cez tieto okna. To si ich môže zapnúť. Takže nadstavené to máme. Vyberieme si, akou farbou by to malo byť. Vezme nejakú takú červenou. Dáme OK, zatlačíme pravou myš a dáme vytiahnuť cestu. Tu si zvolíme, z ktorého nástroja som mal ten vzor, pretože my sme to mali na štetec, tak si dáme štetec. Vidím, že je to málo výrazné, tak si dáme inú farbu. Pusíme to žltou. Znovu vytiahnuť. OK. A ešte na tejto vrstve môžeme dať nejaký tieň. Dobre, a obrázok máme hotový.